V starovekom Egypte panoval ukrutný vládca. Očistíme túto krajinu smrťou a ohňom! A iba jediný muž. Hľadala som ťa dlhý čas. Dokáže poraziť jeho silu. Si rodený bojovník. Poloboch. Som len kováč. Tvojim osudom je bojovať za tie menej šťastné duše. Kráľ Škorpión. Kniha duší. V sobotu o 23:05 na Jojke.